Vítajte pri sledovaní nového magazínu. V Devínskej sa toho deje veľa a my našťastie sme pritom aj s našou kamerou. Preto vás aj dnes čakajú čerstvé reportáže. Boli sme na jablkovom hodovaní na Európskom týždni športu, ale zaznamenali sme aj to, čo sa v Devínskej aktuálne prerába. Pozrite si naše nové reportáže. K jeseni jednoznačne patria hody. Teraz vám asi napadli kačacie alebo husacie. V Devínskej ich však máme trochu iné a hlavne plné vitamínov. Jablkové hodovanie je obľúbená akcia nielen Devínsko-Novovešťanov. Koná sa v niekoľkých mestských častiach či mestách naraz a u nás má tiež svoju tradíciu. Jablko je najstaršie ovocie na svete. Jablko bolo pri vyhnaní Adama a Evy z raja. Jablko bolo pri vynájdení, alebo teda zistení gravitácie a jablko bolo aj pri začiatku Trojskej vojny. Takže to nie je ledajaké ovocie. Tak k nemu aj tak s láskou pristupujte, pretože má bohatú históriu. Aj tento ročník organizovalo jablkové hodovanie Istra Centrum. Tak si stánkári sú štandardne v rámci toho, aké máme možnosti a kapacitu tohto priestoru. A niektorí odpadli, niektorí sú tu noví. Máme tu dva nové stánky, ale priemerne tak tých 11-12 stánkov tu vždy býva, ktorí ponúkajú tie tradičné špeciality z týchto jablk. Nové stánky sú jablčnice a prvýkrát po 11 rokoch fungovania tohto podujatia tu máme Jednotu dôchodcov Slovenska, miestnu organizáciu. Na jablkovom hodovaní ste našli naozaj všeho chuť. Jablka na sladko, na slano, jablková šťava, skrátka, každý stánok mal svoju špecialitu. Tých špeciálit je trochu viac. Jednak tradičný novoveský koláč, ktorý sa pripravuje z jablk, ktoré sú zamiešané spolu s orechami v ceste. Sú potom dozdobené ešte lekvárom alebo džemom a čokoládovou polevou. A takú modernejšiu obdobu. To znamená, ešte na tú čokoládu sme urobili marcipánové jablčka. To je taký prvý. Samozrejme štrúdle, rohličky, ktoré sú na základe cesta, ktorým robili treba z Moravské kraje. A z tohto cesta sme urobili rohličky a naplnili jablkovou ponkou. Špeciality sú určite cheesecakey, ktoré máme všetky z jablčok. Je tu tekvicový cheesecake, karamelový cheesecake. Potom máme tu tortičky, tie sú tiež rôznych chutí, ale všade je základ jablčka. Oslovili sme rodičov, deti, ktoré k nám chodia do programu, či by nás takto podporili na pečením jablčkovej dobroty. Takže máme rôzne druhy jablčkových koláčikov od rodičov detí, ktoré k nám chodia. Nechýbali ani tradičné predpečené jablká na slano. Tento rok máme rikotu a kôpor, dva druhy syra a cesnák, kozí syr a čili, praženicu, čierne olivy kalamata a cviku s chrenom. Vymýšľate si tieto recepty sám, alebo kam chodíte na inšpiráciu? Väčšina sú osvedčené, už sme ich tu mali viac rokov, takže mali úspech, tak pokračujú. A zo pár, áno, z internetu pozrieme, zamyslíme sa, niečo vymyslíme. Ani tento rok nechýbali čerstvé palacinky. V čom sú možno tie palacinky u vás také špeciálne, že ich robívate každý rok? No, že už sme sa ich konečne po troch rokoch naučili robiť, takže sa nám netrhajú a nepripalujú. A oni naozaj idú špeciálne, sú hlavne tým, že oni svojou vôňou prilákajú aj ľudí, ktorí si pôvodne nechceli kúpiť možno nič, takže naozaj to funguje ako také vábidlo. Ja som bola už pri samozrode tejto akcie, to niekedy myslím v roku 2011, tak asi. A odvtedy som tu vlastne každý rok, keď mi to vyjde, že si viem, že už to nechám tak, je to veľa práce, už je to naposledy a vždy sa nechám zlomiť, takže je to už taká milá tradícia. No, my možno máme špeciálne, no teda jednoznačne rezance domáce sme vyrábali. A takisto sme spravili aj slané jablčka, alebo teda jablčka, je to popcorn, ale v tvare jablčok. A takisto máme aj palacinky, čo si myslím, že nikto iný nemá, aj pečený čaj. A dnes, tento rok sme išli takou inou nôtou ako predchádzajúci, že sme sa snažili, že čo tu nebolo, takže preto máme takéto menu. Už tradične sa zúčastnila aj základná škola Ivana Bukovčana, ktorá ledva ukončila jesenný beh a hneď bežala aj na hodovanie. Až ani neskončil jesenný beh a už sme to sa museli presunúť sem. Ako každý rok máme dve školské jedálne, každá školská jedáleň sa prezentovala nejakým koláčom. Tradične Bukovčana 1 jablkové pité a Bukovčana 3 zmenila trošku iný koláč, asi to nejaký obrátený.
so šľahačkou, ale zatiaľ odrazy sú výborné, koláče sú chuťovo, sú veľmi dobré. Naša špecialita je čerstvý jablkový džús. Priamo na mieste pripravujeme a myslím si, že je veľmi chutný. A ešte máte nejaké dobroty, kto ich napiekol? Naše matičiarky prichystali výborné koláčiky rôznych druhov, takže myslím si, že ľudia si prídu na svoje. A v špecialitách pokračujeme. Na jablkovom hodovaní totiž nechýbal ani guláš. Jablka a meso není vôbec zlá kombinácia. Už sme tu mali viackrát, tak ten guláš sa nám osvedčil viacej, tak sme tento rok spravili guláš. Je to taká naša klasika, keď tam dáte kyslé jablčka, tak to spraví takú zaujímavú podtón vzadu. Tak možno, aby aj iní sa inšpirovali. A ešte čo tu máte ďalej? Ešte samozrejme nejaké klasiky, alebo? Neviem, či klasiky, to sú skôr také naše rodinné klasiky. Toto je taká mascarpone torta, ktorú veľmi radi robíme na rôzne sviatky. Všetci ju máme radi. A toto je zase cheesecake mandlový, tiež sú tam plátky jablčok samozrejme. Takže máme z každého trochu, máme našu klasiku, máme niečo moderné, máme niečo tradičné s orechami a s makom, takže tak sa nám to páči, tak my kombinujeme jablka, no. Máme tu špeciality, všetko máme pečené z jablčok, špecialitové jablková bábovka, alebo jablkové pite, ktoré piekla kolegynka, jablková bublanina tiež od ďalšej kolegynky a najväčšia špecialita sú jablkové fritule z Chorvátska, ktoré priniesla naša chorvátska kolegyňa. Chorvátska fritula je taký tradicionálny koláč, ktorý sa robí za také veľké slávnosti. Je to veľmi pracné, tak sa to nerobí bežne. A keď je to taká krásna slávnosť, oslavujú sa dni jablka, tak som to prirodzené, myslela som, že to prirodzené urobiť. Není to kysnuté cesto, ale tam je ingrediencie, ktoré sa musia postupno miešať. Do mlieka sa prvo uvarí detská krupica, potom to musí všetko vychladnúť a na to sa nastrúha jablko, citronová kvorka, naranča, ono pomaranč, trošku je chorvaštine citine. A potom ide múka a nesmie tam chýbať palenka. Na hodovaní nechýbali ani skvelé hudobné čísla a kapely, vyšlo krásne počasie a všetci si jesennú jablkovú sobotu veľmi užívali.